Ahoj tě. Zdravím vás. Čau tě. Přišla teraz od kaderníka, nie, Silva? Tak hej. No, takže máme tu hovězí mesko, vidíte, a jdeme si robiť halušky. Já jsem už začal rezať, ale jdem aj natočiť. Takže jsem prestal. Takže si ho narežeme. Orestujeme cibulku, potom dáme mesko a budeme dlho variť, že by meso zmeklo. Takže zatiaľ takto. A pokračujeme tým, že si narežeme cibulku, dáme si hrniec na sporak a šmalec. Keď nemáte, môže byť aj olej. Necháme roztopiť. Pridáme cibulku a budeme restovať. No, máme rozpuštené sadlo. No, ešte aj škvárky tam máme, vidíte, že no, domáce. Máme si cibulku. Čistili jsme si aj 200 čitiky snaků, ale ten dáme neskôr. Zatiaľ rozkujeme cibulku. Tak na hrubo som ju nasekal len. Tak máme do sklovita orestovanú cibulku. Teraz si pridáme mesko, ktoré sme si nakrajali. My sme si nakrajali na také drobnejšie, že by sa nám skôr uvarilo, lebo to je hovedzina. Dlho sa varí, ale bude dobré. Oreskujeme. Tak dáme si okusovadlo. Perfekta. Rastka mleta. Černé korenie. Dáme si ten cesnak, ktorý sme si pripravili. A papriku máme. Máme papriku. Papíru. Veľa sme nedali. Tak mierne, přiměřeně. Tak troška ešte rozpijeme. No a pridáme si petlak, ktorý budeme tiež restovať. To budú halušky, paradičomož halušky. Keby sme mali paradajky, tak by to bolo ešte lepšie. Nesilno. Ale bohužiaľ, paradajky došli. Takže budeme mať len tak. Tak treba nám to fajno restovať ešte a ideme to podlievať vodou, nech sa to varí. No a keď máte orestované, to už cítite aj na vôni, tak
podlejete vodičkou. A, no a necháme variť, necháme to dusiť pomaly. Nech mäsko smekne. No, už teraz vyzerá omáčka jak lusk, ale čo z toho, keď ešte mäsko je surové, tvrdé. Takže necháme povariť a zakrieme. Dávajte pozor. Na halušky si pripravte očistené zemiaky, ktoré si pomixujete. Nie, Silva? No. Tak dáme si múku. No. My si zatiaľ len pripravujeme cesto. Dáme si soľ, tu nie veľa soli si dáme. Nie. Taká jemná soľ je. Hej. Nie, nie. No. Takže necháme to zatiaľ tak, lebo ešte voda nám nevrie, takže zatiaľ počkáme na vodu, potom si rozmiešame cesto. Tak ideme si vyrábať halušky. Cesto si urobíte asi také, že by vám prechádzalo cez toto sitko. Ideme si vyrábať halušky, alebo na východe trepanky. Trepanky, alebo ešte vedia to nazvať, jak sa to slova? Hičkoše. Hej, hičkoše. A my hovoríme trepanky. No my Košičania, a tu na zem plinie tá hičkoše. A že tak, sem tam premiešajte, keby sa vám nelepilo na dno hrnca. Vidíte, nám ešte stále sa varí toto mesko. Ale už dobre bude. Veselva. Už je fajný mek. No. 3 hodiny varí. Táto hovedzina, táto hovedzie meso. Ja vám radím, keď budete robiť, môžete si kľudne robiť aj z kuracieho mesa, normálne kurča. Môžete aj tak zrobiť, že aj z polievky si vyberiete a urobíte si, alebo normálne vykostíte, narežete si mesko a uvaríte. Alebo zo zbravčového mesa, plecko, stehno. Je to také dosť suché meso, toto stehno. Mne neveľmi chutí, radšej plecko. Ale také, čo máte tam? Môžete. Nemusíte tak dlho variť. Tak, potom halušky si vyberiete. Nemusíte blokať, lebo potom budú studené, bez chuti. Nie si opa. Môžete si kľudne potom vybrať a túto smes potom, ktorú varíme, potom môžete dať na tie halušky, zamiešať a môžete rovno podávať. Vám ešte ukážeme, že v akom stave je tá omáčka. Ako omáčka vidíte, asi taká. Není ani riedka, ale ani veľmi hustá. Takže v pohode. Takže by halušky boli aj šťavnaté. Takže si urobíte toľko. My sme, pravdu vám poviem, že asi 6 poháre vody, 2,5 decové išli a všetko vyvrelo stále. Vždy sme dolievali vodu, lebo to dlho sme varili a
meso bolo vždy tvrdé, takže tak. Tie hrušky nám už vyplavali na povrch, takže si sedíme a ukážeme vám ešte tanierik záverečný, jak to vyzerá. No, už aj toto máme uvarené, takže už končíme. No, halušky sú hotové, šťavnaté, vidíte, super, huper, jak môj vnúčik hovorí, huper, takže tak, také sú, vidíte, no, to ono sa ešte, oni sa ešte stiahnú, lebo to sú halušky, viete, preto sme robili viac šťavičky. Tak sa majte pekne a varte si prajem dobrú chuť.